Ľudia sa zhromažďujú na fare v Ostrihome. Nie je to nič nezvyčajné, veď fara je často miestom stretnutí. Táto komunita považuje stretnutie za dôležité z viacerých dôvodov. Z jednej stránky tento štvrtok je stretnutie nákupnej komunity Košík s pestovateľmi a výrobcami. Z druhej strany, aby si vypočuli prednášku z odbornej okružnej cesty Zväzu kultúry životného prostredia. Medzi tým na stoli sa dostali chutné a zdravé dobroty, napríklad koláč z cvikle. Hovorcom zväzu je Zoltán Horvát, ktorý je aj predsedom spomínaného zväzu. Ale prečo práve kultúra životného prostredia? Prezradí nám to a takisto, že na čo sú členovia zväzu pyšní. Zväz kultúr životného prostredia v Ostrihome existuje od roku 1994 a zaoberá sa ochranou a výchovou životného prostredia a formovaním názorov. Kultúra znamená vzdelávať a pestovať. V ochrane životného prostredia sa to odzrkadluje tak, že sa snažíme náš postoj a vzťah k životnému prostrediu vyzdvihnúť na čo najvyššiu úroveň. Fyzicky ukázať, čo dokážeme sami a čo spoločne v inštitúciách, samosprávach. Ďalej, čo sme schopní v danej situácii urobiť pre životné prostredie, pre udržateľný rozvoj a formovanie spoločnosti. Myslím si, že medzi ochranou životného prostredia a kultúrou je veľmi úzke spojenie. Sme pyšní na náš ekodom v Ostrihome, ktorý sme postavili v roku 2008 s pomocou programu cezhraničnej spolupráce Maďarskej a Slovenskej republiky. Je to ukážkový rodinný dom, pri ktorom boli použité ekologické techniky a materiály. Prijímame v ňom školské skupiny a skupin dospelých, ale sú vítaní aj stavitelia, jednotlivci. Ukážeme im praktiky spojené s udržateľným rozvojom a ekologické výrobky. Druhou našou pýchou je, že od roku 2008 sa zaoberáme s miestnymi výrobkami a iniciatívou komunity. Spoznali sme, že pri budovaní budúcnosti takáto spolupráca je veľmi dôležitá, pretože spoločnými silami dokážeme viac než samostatne. V tejto situácii o domáce výrobky mali záujem spotrebitelia a hľadali možnosť na uskutočnenie stretnutia medzi kupujúcim a výrobcom. Tu sa dostane do obrazu košík, ktorý kupujúci naplnia zeleninou a ovocím každý druhý týždeň a počas rozhovoru sa naučia niečo nové, čo potom aj vyskúšajú. Napríklad, že namiesto chemických čistiacich prostriedkov je možné použiť sóda bikarbónu. Za malú chvíľu sa miestnosť premenila na miniatúrne nákupné stredisko. Nákupná komunita Košík vznikla vďaka festivalu. V roku 2011 v Ostrihome sme usporiadali pestovateľský festival, ktorý mal aj kultúrne pozadie, rôzne hudobné produkcie. Návštevníci dali najavo svoj záujem, že by bolo dobré, keby sa pestovateľský trh pravidelne opakoval. Poobzerali sme sa po Maďarsku, aké alternatívne a špeciálne obchodné formy fungujú, a tak sme sa dostali k nákupnej komunite. Fungujeme už takmer 2 roky. Existujú dva typy ľudí. Jedni pestujú a vyrábajú miestne produkty, ktoré sa snažia dostať na trh a predať. Druhým typom sú spotrebitelia, ktorí majú záujem o miestne produkty. My ako koordinátori máme za úlohu spojiť tieto záujmy. Priestor na výmenu produktov sme dostali na miestnej fare. Pri vykladaní tovaru komunita si pomáha navzájom, ale aj aktívna aj pri inej pomoci. Pri týchto stretnutiach vidíme, že ako mladá, tak aj staršia generácia sa dobre cíti a smelo ochutnávajú. Princíp fungovania je nasledovný. O existencii trhu sa kupujúci aj výrobcovia dozvedajú formou šírenia informácií z úst do úst. Funkcia tohto trhu je úplne odlišná od zvyčajného. Výrobca podľa danej sezóny oznámi, čo ponúka a koľko. Spotrebiteľ musí výrobky objednať dopredu, aby ich výrobca mohol vyprodukovať na určený termín. A tak má presný prehľad o tom, že za tie 2 hodiny na trhu koľko toho predá a za koľko. Spotrebitelia vopred navštívia výrobcov, pestovateľov, čo je podľa Zoltána Horváta dobré. Výrobca a pestovateľ nemusia na trhu mrznúť a spotrebiteľ ide na hotové, stačí si to len poukladať do košíka.
Zatiaľ tento druh trhu funguje iba v menšom rozsahu, ale plánujú to rozvíjať. Pridať sa môžu výrobcovia, pestovatelia a aj spotrebitelia, a to z oboch brehov Dunaja. Tu bol napríklad aj pre nás známy Peter Batka, ktorý kozí syr zobral iba na ochutnávku a okrem toho ponúkal aj med. No ale pestovateľ z Kravian mal tento deň pekný zisk. Nuž, alternatívne možnosti na stretnutie pestovateľa a výrobcu s kupujúcim sú nekonečné. Len sú potrební ľudia, ktorí sa zhostia funkcie koordinátora.